V čase, keď sme ukončovali predchádzajúcu spoluprácu s jazykovou agentúrou, bol som oslovený pani riaditeľkou Adrianou Tekerovou kvôli možnej spolupráci. Následne som ich pozval do výberového konania, z ktorého vyšli vlastne ako víťazi. Najviac u mňa zavážilo to, že mali individuálny prístup a maximálnu profesionalitu. Na kurzoch sa mi najviac páči priateľský prístup všetkých lektorov a to, že nemusíme sa držať predpísaných tém alebo učiva. Vždy to vieme prispôsobiť podľa danej nálady. Preto to vnímam ako veľkú zábavu. Account manažera hodnotím maximálne pozitívne. Veľmi sa mi páči veľmi ústretový prístup pri zmenách hodín, ktoré vzhľadom k mojej náplne práce sú relatívne časté. Sú k dispozícii 24 hodín denne, aj počas víkendov a vždy sa nám podarilo nájsť náhradný termín, ktorý vyhovoval obom stranám. Napredovanie našich ľudí sledujeme priebežne, a to dvoma spôsobmi, testovaním a spätnej väzby od lektorov. Hodnotím to veľmi pozitívne, nakoľko máme prípady, kedy zamestnanci sa dostali pomerne z nuly na komunikatívnu úroveň za rok. Budem hovoriť v množnom čísle, pretože máme lektorov aj na anglický, aj na nemecký jazyk, ale oboch hodnotím veľmi pozitívne ako veľmi priateľských, skúsených, ústretových ľudí na podobnej vlnovej dĺžke mentálnej ako som ja. To znamená, na hodiny neberiem iba ako čisto výučbu, ale na hodiny sa aj teším. Mám teda dvoch lektorov, ako som spomínala, na nemčinu mám native speakera Alexa, s ktorým naozaj je komunikácia skvelá, aj vzhľadom k tomu, že ja komunikujem v nemčine veľmi pravidelne a lektor, ktorý by nebol native speaker, z môjho pohľadu ma nedokáže posunúť tak, ako človek, ktorý je priamo z krajiny. No a na angličtinu mám Tateu, ktorá veľmi po ľudskej stránke mi sedí, ale taktiež na hodiny angličtiny, v ktorej nie som až tak doma ako v nemčine, je vždy pripravená, prechádzame zaujímavé témy, vie zaujímavo vysvetliť texty, ktoré preberáme. Súčasťou hodiny je aj taká voľnejšia konverzácia a teda aj vďaka nej som odbúrala taký blok, ktorý som pri komunikácii v anglickom jazyku mala.